Budeme mať čo tankovať? A keď áno, za koľko? Odstrihnutie sa od energií z Ruskej federácie sa v celej nahote ukazuje ako chybný a nezmyselný krok. Európska únia vymenila jednu závislosť za tú druhú. Izrael z USA rozpútali vojnu v Iráne, ceny ropy a plynu stúpajú do nebies. Ukrajinský prezident nám zablokoval ropovod Družba a Slovnaftu sme museli uvoľniť ropu z našich štátnych hmotných rezerv. Európska únia musí prinútiť Zelenského obnoviť dodávky ropy. Kým sa dodávky neobnovia, Ukrajina by nemala dostať z Európskej únie ani cent. A my by sme sa mali zamyslieť, či závislosť na jednej maďarskej rafinérii na Slovnafte je pre Slovensko tým najlepším riešením. Maďarsku ide v prvom rade o zisky štátnej ropnej spoločnosti MOL, nie o energetickú bezpečnosť a blaho Slovákov. Na toto by sme nemali nikdy zabúdať.